Čau, čaute ľudia, sme späť v ďalšom videi. Surfer Game Private server, dám do popisku videa stránku a do začiatku dostanete 1000 hú. Vidíte, a toto nie bude taký let's play, toto bude taká pozvánka do cechu. Potom dám aj môj Skype, môžete so mnou natáčať, keď chcete. Toto som ja, Mordon 5, to je kamera, Jarko 258, to je kamera, Skill 312 je môj kamarát, Marko 871 je kamarát, Jarko, toto sú kamaráti väčšinou. Môžete postovka a máte všetky otvorené podzemka. Vidíte, len väčšia nejde už? Nie, ešte nie. A máte to, ale no skúsime, či pôjde. Áno, 240, nevadí. Je dobrý za to, dá som ho, vidíte. Takže toto idete do zbrojení, máte tam samé epiky, nie. Epiky. Samé epiky, ešte stáčan robo vchod. Vidíte samé epiky. Kúpime si toto. Vidíte. A plus tomu, keď chodíte do hospody, kliknete na hociakú takto, tak môžete preskočiť za 1 hú a plus tomu ešte 1 hú dostane. No nedostanete, ja to zmenili. Takže toto asi bude všetko v našom videi. Ešte hlídka, keď dáte dostanete 100 000 záťahu za 1 hodinu. Takže asi toto je všetko. Takže sa lúčime. Čau. Ešte som zabudol povedať, že v ďalšom videi sa stretneme. Čau. Down, gonna make you jump.